Takže čaute, zdravím vás u tohoto 100-kilového halu z Kakobaju. Máme tu asi 90 párov topánok a predtým, než začneme, všetky dôležité odkazy sú dole v podpisku. Nebolo to dvakrát najlacnejšie, dal som za to asi 2 výplaty v Mekači, ale tak sú priority. Tak môžeme začať. Ja už som sa trošku s tým pohral, už som to takzvané trošku porozbaloval, lebo by sme tu boli tak 3 pracovné dní. Prosím môjho kamoša o prvý kúsok. Začíname takto z hurta. Stali asi 30 eur. Poprosím kameramana, nech nenatáča obraz z okna, aby ma nikto nehlíkol. Takže... Taký menší fun fact o týchto topánkach je, že stoja asi tak 1300 eur. Shoutout môj pes, potvrdzuje to. Keď si objednáme tieto topánky za 30 eur, dostaneme k tým aj 3 extra laces. A za mňa, akože keď chcete byť špeciálny v škole, chcete flexiť pred spolužiakmi, že máte najdražšie topánky, tak za mňa ideálne. Kvalitovo sú dosť dobré. Pokračujeme z hurta s týmito babesami. Za mňa je to dosť pekná colorway. Sú special, stáli tak asi 25 eur, takže za mňa sa dosť oplatia. Kvalitovo sú dosť tvrdé a podľa mňa namiesto Air Forceov nebudete basic a môžete flexiť pred spolužiakmi. No. Takže máme tu tieto Balenciaga 3XL Extra Laces. Za mňa dosť pekné topánky. Vyzerajú, že sú nosené, ale nie sú. To je design, chalani. Chcel by som za ne poďakovať môjmu kamošovi čínskemu 100 centovi, ktorý ma obdaroval týmito topánkami, aby som ich mohol ukázať v tejto vtipnej komediálnej show. Nájdete ho v spreadsheete, má dosť kvalitné veci za dobrú cenu. Sakra. Počkej, to asi toto mikrofón nie je najlepšie nahádzať, nevadí. Pokračujeme týmito Adidas gazelkami. Stali tak 10-15 eur. Sú k nim aj extra laces a jak sa pýtate, že prečo sú také veľké, tak sú pre mňa. Podľa mňa by som si ich oblekol kľudne na fashion show v Paríži. Ľudia, keď viete, kto bol v Paríži, napíšte to do komentárov. Lebo ja neviem. Takže podľa mňa za tých asi 15 eur ja ich budem nosiť ako každodenné topánky. Môžeme vidieť, že sú fakt z príjemného materiálu. Majú aj nejaký branding na topánkach. No a tie isté tu máme aj v žltom prevedení. Tie sú pre môjho spolužiaka Peťa. Čau, Peťo. Máme tu ďalšie 3XL, tieto už nie sú extra laces, ale sú iba normálne laces. Není to top badge, podľa mňa stojí tak 40 eur, ale za 40 eur fakt máme masívny kúsok topánky. Pokračujeme. Wow. Máme tu to isté, len v černom prevedení. A podľa mňa asi najkrajšia colorway. Stali tiež asi nejakých $40. Všetky linky sú v bio. Sprečite v bio. Pokračujeme, máme tu Balenciaga tracky. Nie sú LED. Nie je to ani top badge, stáli nejako 50 eur. Vidíme tu krásne nevyšité embroidery, double laces a za mňa, za tú cenu sú fakt dosť kvalitné. Isto by som si ich kúpil. Asi každý poznáme niekoho v škole, kto ich nosí. Samozrejme, keď sa ich opýtate, skáďa ich majú ich z Vintedu. Takže teraz tu máme Easy 350-ky. Chcel som sa trošku vrátiť do roku 2018, do Hypebeast éry. Keď ste mali toto v 2018 spolu so Saprim Mikinou, boli ste najväčší baller. Za mňa dosť pohodlné topánky, no síce teraz na zimu, už to nie je asi najlepší choice, ale za tú cenu, chalani, za mňa pohodlnejšie topánky nezoženete. Pokračujeme s týmito Jordan 11-kami. Chalani, nepýtajte sa ma, prečo som ich kúpil. Chcel ich kamarát Filip. Filip je trošku divný, to sme si mohli všimnúť. Ale za mňa nikdy som nevedel takéto topánky. Filip je asi idiot, ale s takýmito lesklými topánkami by som sa radšej obiesil na tých šnúrkach. Ale Jordan 11-ky, asi America Vibe, neviem. Máme tu pekné Jordan logo na spodku. Úprimne neviem, koľko stáli, ale chalani, toto je extra. Takže teraz pokračujeme s týmito 5 pármi topánok. Možno sa pýtate, že prečo ich tu mám 5.
Tak jedny som kúpal pre brata, druhé pre mamu, tretie pre bratranca, štvrté pre kamaráta a piaté na doma. Za mňa za tú cenu dosť ideálne. Topánky sú dosť tvrdé a samozrejme aj dosť pohodlné. Prídu aj z Extra Laces, sú fakt dosť pevné a podľa mňa dosť v štýlovej colorway. Au. Dobre, pokračujeme s týmito Special Bottega Veneta topánkami. Poskytol nám ich predajca Jolo, shoutout Jolo. Díky, že podporujete túto show. Keby ste chceli byť sponzor ďalšieho videa, napíšte do komentárov. A keď sa pozrieme na tieto topánky, tak tu vidíme dosť zaujímavú podrážku, ktorá pokračuje až do zadu topánky a sú celkovo také lesklé. Vidíme vo vnútri vidíme aj logo a nejaký tag tu. Za mňa dosť pekné topánky, nebudete isto basic. Takže pokračujeme s týmito Jordan 4 Macy Room. Mám tu dva páry, jeden pre kamaráta Filipa. Shoutout Filip. Nie je to úplne najlepší badge, stal okolo 30 €, ale podľa mňa za 30 € sa rozhodne oplatia. Dosť zaujímavé sú. A takúto colorway ste podľa mňa ešte nikdy v živote nevideli, lebo som ju nevedel ani ja. Môžeme pokračovať s týmito tromi pármi Babestov. Sice je to najviac basic colorway, sice už nenosíme Babe, ale za 10 € za pár chalani, nechoďte do Mekaču, kúpte si Babesty. Sice ich má každý druhý v družine, ale podľa mňa Philip zbalí nejakú babu v družine s týmito topánkami. Môžeme pokračovať s dvomi pármi Maison Margiela a Gats. Sme veľmi níž, môžeme tu vidieť dizajn, ktorý vidíme aj na Samba topánkach. Klasické Maison Margiela logo na spodku topánky a klasické zažltnuté topánky spolu s tagom, ktorý je pod nimi. A vzadu máme tiež klasické Maison Margiela vyšívanie. Tieto sa mi dosť páčia osobne. Táto krabica síce nie je z Kakobau, ale chcem vám ju tu ukázať. Takže môžeme sa pozrieť, že YouTube nám tu poslal play button, lebo sme veľkí influenceri. Takže díky YouTube, môžem sa teraz pozrieť, ako vyzerám. Takže za mňa asi najlepšie 10 minút eur, ktoré môžete minúť. Takže môžeme zase pokračovať s Nike Dunkami v tejto zelenej colorway. Za mňa tento materiál je dosť kvalitný, na to, že stále okolo 15 €, tak za mňa sa určite oplatia. Teraz tu máme tieto Nike SBčka. Máme tu klasický puffy jazyk na SBčkách. Taktiež tento dosť zaujímavý materiál spolu s Nike swooshom, ktorý je z celkom koženého materiálu a sú celé také potexturované. Za mňa nebudete isto basic a mne sa dosť páčia. Pokračujeme rovno s touto krabicou. Ak sa pýtate, že prečo všetky ostatné topánky neboli v krabici, tak je to jednoduché. Je to kvôli tomu, aby sme ušetrili na doprave, keďže doprava závisí od hmotnosti a taktiež od rozmerov balíku. Keď dáte preč všetky krabice z topánok, ušetríte podľa mňa 10 € na každej krabici. Prečo mám tieto v krabici? Lebo som ju zabudol dať preč. To sa stáva a môžeme sa pozrieť, že tu máme tieto Jordan jednotky háje v tejto červeno-modrej colorway. Máme tu aj ďalšie dve Extra Laces. Celá topánka je v takej koženej textúre. Prídu k tomu aj dve extra šnúrky a takáto červená podrážka. Sice neviem, čo k tomuto obujete a zladíte, ale je to crazy piece, chalani. Dobre, máme tu ďalšie Jordan jednotky v tejto krabici, ktorú som zabudol dať preč. To sa stáva. Teraz tu máme tieto Jordan jednotky s touto hnusnou oranžovou vložkou, ale s celkom peknou colorway, čierno-sivá, samozrejme. Máme tu dvoje extra šnúrky, keby ste idiot a zašpinite si tieto, čo sú k tomu. Za mňa dosť pekné topánky a majú taký pekný dizajn na jazyku. Neviem, či to je nejaká kolaborácia, úprimne som tieto topánky v živote nevidel, ale sú dosť pekné. Teraz tu máme tieto Air Forcey v tejto elegantnej červenej colorway. Za mňa nebudete s nimi basic. Vidíme tu aj vyšité embroidery, ktoré je dosť kvalitne vyšité. Taktiež aj nejaké brandingy dole na podrážke.
A za mňa tieto topánky by som si kľudne aj robil, nehanbil by som sa. Za cenu asi 10 eur, za cenu 10 eur nemáte čo pokaziť, za mňa dosť pekný pár na každodenné nosenie. Máme tu tieto Nike TNK, keďže som chcel byť gangster. A ako sa hovorí, keď máte tieto topánky na sebe, ľudia vám automaticky odozdávajú ich peňaženku. Toto už som u nejakého youtubera počul, nevadí. Za mňa dosť dobré spracovanie, okrem tohoto loga, ktoré není moc pekne vyfarbené. Ale kto by si toto všimal na 15-eurových topánkach, nemá život a choďte niekde na travu sa pohrať. Na ihrisku sa vám bude v nich dobre behať. Takže rýchlo pokračujeme s týmito zase Air Forceami. Nie sú úplne basic, keďže tu máme vyšité embroidery. A celé tieto stitchingy je to stitching, nie je to žiadna kresba, je to stitching. Nebojte s nimi basic a s cenovkou okolo 10 eur. Fakt, nebal by som sa s nimi ísť do školy. Halo, halo. Zas ale opäť mi niekto volal. Máme tu tieto čierne Air Forcey. Rozdiel v nich je iba to, že jedné majú bielu podrážku a druhé sú úplne celočierne. Za mňa chalani, keď chcete Air Forcey, zoberte si bielu farbu. Za mňa nezašpinia sa tak rýchlo ako tie biele a nemáte s nimi čo pokaziť. Tu vidíme zase embroidery a toto biele Nike logo. Teraz tu máme tieto Jordan 4 Brady. Za mňa dosť zaujímavý pár topánok. Má ich síce každý, ale nie každý ich má za 25 eur z Kakobáju. Nie je to top batch, takže nemajú úplne najlepší jazyk, ale ináč materiál a všetko podľa mňa sedí s reálnymi. Materiál je dosť kvalitný. Pokračujeme s týmito Jordan jednotkami, lovkami. Neviem, či to je nejaká kolaborácia. V živote som ich nevidel, ale viem vám povedať, že kvalitovo sú dosť pevné a tento materiál, je to nejaká džínovina alebo niečo také, dosť zaujímavý poťah. V živote som to nevidel. Ale páčia sa mi, asi by som si ich obliekol. Máme tu ďalšie dvoje SBčka. Prečo dvoje? Jedný som bral pre kamaráta Šimona. Shoutout Šimon. Takže klasika SBčok, máme tu puffy jazyk. Sú to moc pekné topánky. Asi posledné Air Force, čo tu máme, sú tieto sivo-biele. Za mňa dosť pekná colorway, ktorú zladíte k veľa veciam. A kvalitovo sú taktiež dobré, materiál, všetko sedí s klasickými Air Forceami. Klasická biela podrážka. Nebudete s nimi vyčnevať. A kto by vám tieto topánky odičekoval, by si mal asi kúpiť radšej autobusový listok smerom na psychiatriu. Takže máme tu trošku neporiadok, pracovný neporiadok, takzvané. Musíme si tu trošku takzvané upratať. A teraz sa musíme presunúť na hlavnú vec tohoto večera. Takže asi po 2 pracovných dňoch sme sa konečne dostali do tejto krabice, v ktorej nájdeme tento zaujímavý Dyson vysávač. Máme tu tento Dyson vysávač. Možno sa ma pýtate, že na čo som si kúpil Dyson vysávač. A že či je tento vysávač jednak jednej, tak na asi ani jednu otázku vám neodpoviem, keďže reálny Dyson vysávač som v živote nevidel. A na čo som si ho kúpil, tak tiež neviem. Pri rozbávaní tohto vysávaču si môžeme všimnúť, že to vyzerá trošku ako pucle a rozbávať sa mi to asi trošku nechce. Takže keď chcete, aby sme si tento vysávač rozbalili a otestovali a taktiež, aby sme si pozreli na tieto ďalšie topánky, ktoré sme tu neukázali, poprosím kameramana, nech to trošku zabere. Tak na tomto videu by som vás požiadal, aby ste dali aspoň 150 lajkov, keďže nie je to najlacnejšie robiť takéto videá. A nezabúdajte, že všetky dôležité linky sú v popisku. 150 lajkov a pozrieme sa na tento zaujímavý vysávač. Ak vás táto televízna show bavila, dajte prosím vás aj odber. Chcel by som niekedy v živote hitnúť aspoň 4543 odoberateľov. Keď máte nejaké otázky, kľudne napíšte na Discord server, ktorý nájdete tiež v popisku videa. Sice nedisponujem takým smiešným humorom, ale dúfam, že som vás aspoň trošku pobavil. Keď sa pozrieme na hodiny, už je 3/4 na úspech, takže môžeme sa rozlúčiť. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa budeme spolu vidieť u ďalšieho YouTube videa.